Ahoj, tu Peťo Čelko, autor kurzu 9 psychologických spúšťačov predaja. V tomto videu ti prezradím, ako funguje technika stotožnenie sa s cenou. Nie sme tak bohatí, aby sme si mohli dovoliť kupovať len lacné veci. Počul si už tento citát? Ja verím, že áno. Hovorí o tom, že najprv tvoj kupujúci musí uveriť, že cena produktu je v podstate o dosť nižšia ako hodnota produktu, ktorý si od teba kúpi. Ako to myslím? Veľmi jednoducho. Tvojou úlohou je ukázať kupujúcemu, že keby chcel dosiahnuť výsledky inak ako kúpou tvojho produktu alebo služby, tak by ho to stálo viac peňazí, ako zaplatí za tvoj produkt. Jednoducho musí uveriť, že cena, ktorú pýtaš, je proste OK. Je férová a on je ochotný ju zaplatiť. Ako to môžeš urobiť? Veľmi jednoducho. Ukáž mu, koľko by ho stálo, keby sa rozhodol inak, alebo koľko ušetrí vďaka tvojmu produktu. Ukáž, koľko to stálo teba alebo iných. Teraz ti to ukážem na mojej predajnej stránke. Pripravený? Tak poďme na to. Na mojej predajnej stránke som použil túto techniku takto. Dal som nadpis. Zaplatili by ste za tento systém 1812 eur aj 82 centov. Divná otázka, že? Hlavne, keď som vám vyššie spomínal, že dostanete veci v hodnote 316 eur. Tam som predtým použil techniku nakopenie ceny, ktorú používam, ktorú som vysvetlil teda v predchádzajúcom videu, jednom predchádzajúcich videí. Ak si ešte nevidel, tak si ho určite pozri. Zamyslite sa nad tým, máte čas. Zaplatili by ste za tento systém 1812 eur aj 82 centov a tu vysvetľujem. Pretože ja som zaň toľko zaplatil, keď rátam všetky kurzy, skúsenosti a investície do reklamy a roky strávené metódou pokus a omyl, tak ma to stalo ešte viac, cca 2000 eur. A už človek vidí, že moja investícia bola ešte vyššia ako sumu, ktorú spomínam. A pýtam sa ho, zaplatili by ste toľko za tento systém vy? Pokojne rozmýšľajte, máte čas. A ešte tu pokračujem, ešte pridávam. Pravda je taká, že práve tento systém mi vygeneroval obrat 1812 eur a 82 centov za necelých 6 mesiacov priamo a cca 16 536,80 eur nepriamo za minulý rok. A mojim klientom zarobil doslova desiatky tisíc eur. Vidíš, že ja tu vysvetľujem, koľko som ja vďaka tomuto systému zarobil, teda o koľko on vlastne príde, keď ho nebude používať vo svojej praxi. A čo teraz? Zaplatili by ste za neho 1812 eur? Bo všetko, čo by zaplatil ako keby viac, čo by zarobil viac, tak už je proste v pluse. Že asi sa trošku zmenil váš pohľad na vec, že? Jasné, že sa zmenil, pretože už tú cenu neberiete ako výdaj, ale ako investíciu. To je presne to, že ešte viac môže na tom zarobiť. A ja mu to doslova vkladám túto myšlienku do hlavy. Vy vlastne nemíňate peniaze, ale investujete ich, aby ste mohli zarobiť ďalšie peniaze. Potom tu je už ďalší sociálny dôkaz. Výborne. Teraz už vieš, prečo by si mal použiť stotožnenie sa s cenou aj ako to funguje. Mám pre teba ešte jeden tip. Chceš vedieť aký? Použij vždy stotožnenie sa s vyššou cenou v porovnaní s cenou, ktorú budeš pýtať za produkt. Keď bude ochotný kúpiť za vyššiu cenu, tak pravdepodobne kúpi aj za nižšiu cenu. Dáva ti to zmysel? Super. Teraz použij stotožnenie sa s vyššou cenou, pridaj to na tvoju predajnú stránku alebo do predajnej prezentácie. Ak máš akékoľvek otázky, tak sa ma kľudne opýtaj v komentároch dole pod týmto videom a ja ti ďakujem veľmi pekne za tvoju pozornosť. Čau, čau.